Prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska dnes, 14. decembra 2017, menoval na návrh Národnej rady Slovenskej republiky za ústavných sudcov Janu Lašákovú, Mojmíra Mamojku a Miroslava Ďuriša. Ústavný súd Slovenskej republiky bude po takmer 3 rokoch opäť v kompletnom zložení. Talár ústavných sudcov si na 12 rokov obliekajú doterajšia poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky a členka strany Smer SD Lašáková, bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer a akademik Mamojka a notár a externý vysokoškolský pedagóg Ďuriš. Lašáková a Mamojka boli pri voľbe v parlamente nominovaní stranou Smer SD, Ďuriš notárskou komorou Slovenskej republiky. No a na telefóne mám sudcu najvyššieho súdu, pána Štefana Harabina. A ja by som sa vás, pán Harabin, veľmi rád spýtal, teda, že ako sa na to pozeráte, na týchto politických nominantov po 3 rokoch? Dobrý večer, pán redaktor, teda dobrý večer priaznivcom Infovojny, fanúšikom a priateľom Infovojny. No pozrite, je to rozhodnutie, ktoré treba charakterizovať mimoriadne kontroverzne, už aj sladom na to, čo urobil na tlačovej konferencii pán Kiska vo vzťahu k ústavnému súdu a takisto vo vzťahu k svojmu predchádzajúcemu 3-ročnému postupu, že ignoroval a vyslovene úmyselne porušoval ústavu, keď nevymenoval sudcov ústavného súdu hneď, ako mu to predložil parlament týmito dvomi etapovite predloženými návrhmi. Prvá vec, nie je možné, aby pán Kiska ako prezident republiky na jednej strane hovoril, že je to svojvoľné rozhodnutie ústavného súdu. Svojvoľné. Keď ja poviem, že je svojvoľné, tak nemôžem ako štátny orgán rešpektovať svojvoľné rozhodnutie. To je prvý moment. To je dať to nepredstaviteľné. Asi by pán Kiska mal prečítať Dostojevského román Dvojitý manžel a dvojník. Hej. To je jedna rovina problému. Druhá rovina problému je v tom, že nemôže štátny orgán, on je predstaviteľ exekutívy Slovenskej republiky, útočiť na druhý štátny orgán, ktorým je ústavný súd. Toto v normálnom právnom štáte znamená rozklad právneho štátu. Hej. Rozklad v tom smere, že potom ako ľudia si majú tieto štátne orgány vážiť, ctiť a rešpektovať rozhodnutia súdu. To je anomália, to sa ako nedá ani komentovať. Z vymenovaných kandidátov treba povedať, že pán Kiska v podstate sa trafil iba do jedného nominanta, doktora Ďuriša. Doktor Ďuriš je profik na vysokej úrovni, to treba na rovinu povedať, hoci hneď po voľbe v parlamente ho pán Kiska okiazal, kde hovoril, že on je odborne nespôsobilý a on nejakého notarika nebude menovať. Pritom ide o vysoko erudovaného právnika, ktorý bol v pozícii súdcu, robil trestného súdcu, civilného súdcu, robil prokurátora, robil aj šéfa notárskej komory, reprezentoval Slovensko na medzinárodnej úrovni a teraz aj dokonca učí na vysokej škole. Čiže túto nomináciu schvaľujem, hoci v prvej etape, ešte raz opakujem, išiel urážať tohto nominanta, že mu predložili odborne nespôsobilého notárika Ďuriša. No, ale pokiaľ ide o nomináciu pána Mamojku a pani Lašakovej, vo vzťahu k ním ako osobám ja nemám nič, ale pán Kiska celý čas tvrdil a spriečal sa splneniu svojej povinnosti vymenovať. Čiže spriečal sa rešpektovaniu aj rozhodnutia parlamentu, aj potom rozhodnutí ústavného súdu prvého a druhého. A tvrdil stále, že nechce to urobiť len preto, že nechce spolitizovaný ústavný súd. No a teraz on vymenoval 2 politikov, aj to ešte protiústavne, čo bude mať
nesmierne negatívne dôsledky. Lebo keby sa zmýlil protiústavne, lebo aj ten druhý postup, o ktorom budem rozprávať, by bol protiústavný, totižto parlament na dve etapy mu predložil kandidátov a preto on mal postupovať etapovite. No ale podstata je, že vymenoval dvoch politikov. Tak keď chcel porušiť ústavu, tak mal ju porušiť v tom smere, že áno, porušujem ústavu, hoci mám dva návrhy zo strany parlamentu, ale vymenovávam sudcov. Ale on vymenoval politikov. Tak povedzte mi, pán redaktor, nie je dohodnutý so Smerom, keď sa navzájom okiadzali, okidávali, špinili a on vždy vytýkal, že politický ústavný súd smerácky nechce a teraz dvoch nominantov politických, pretože Lašaková je typický smerák a Mamojka je tiež de facto smerák, on niekedy zakladal aj politickú stranu s Čičom a tak ďalej. Čiže on bol v podstate smerák len formálne do Smeru, akože nestúpil. No dobre, tak no, pán Harabin, chcem sa vás pýtať jednu vec. Že vy vrajete, že možno sú dohodnutí a no, existuje sú, tu... Existuje no, to aj iná môžete, možnosť. Môžete si to ináč vysvetľovať? Áno, viem si to inak vysvetliť. Viem si to vysvetliť no. tým, že smeráci ho držia v šachu kvôli tým daniam. Tak si to ja viem vysvetliť. No tak vylúčené to nie je. Že niečo vykupčili, hej? No. Alebo potom môžeme si len myslieť, že tam môže byť aj iná rovina, keď pán Kiska je veľmi magneticky na peniaze, hej? Veď si zoberte úžernické úroky a kúpil lacno pozemky a tak ďalej, čiže ale to si môžeme len myslieť. Hej? Počkajte, ale sa nechcete naznačiť, že to niekto uplatil tieto dve pozemky. Ja nič nenaznačujem, ja len hovorím, že je to atypické, pretože keď on povedal, že on nerešpektuje rozhodnutia ústavného súdu, lebo nechce politický ústavný súd a teraz vymenoval dvoch politikov. Tak myslíte si, že to urobil len kvôli modrým očiam pána Fica politického smeru, alebo kvôli iným modrým očiam to urobil? No tak aj vy by ste potom mali ísť ako novinári a pýtať sa ho. Veď ty, pán prezident, vy ste hovorili, že nechcete politický ústavný súd, tak prečo ste dali dvoch politikov? Hej? No prečo? Myslíte si, že tá ich naviazanosť na Smer SD a vôbec tá ich minulosť, že bude ospevňovať rozhodnutia? Potrebujete daňové podvody a tú kriminalitu. Ja by som to nevysvetľoval touto motiváciou, lebo toto on už v podstate preskákal, toto na neho uverejnili. Keď aj uverejnia ďalšiu kriminalitu, tak slnečkári budú rozprávať homosolári, že to je náš vzorný prezident, že treba, aby niekto neplatil aj dane, hej, tak ako to je náš vzor. Čiže on toto by mediálne ustal. Hej, kvôli tomu on zo Smeru nemá strach, keď tvrdil, že politikov nechce na ústavnom súde. Čiže ja tam vidím inú motiváciu, hej, ale nemám na to dôkazy. Ja ale sa pýtam, že či títo dvaja nominanti, títo smeráci, či bude to ich zaradenie vlastne v Smere a ten ich predošlý život mať nejaký vplyv na ich rozhodovania na ústavnom súde? No, teraz sa dostaneme do druhej roviny. Kiska zjavne porušil aj teraz ústavu. Totižto v prvej etape boli mu navrhnutí 6 adepti. V prvej etape 6 adepti a mal vymenovať troch sudcov. Vtedy mal Baricovú, Bernáta, Volkaja, Sopoligu, Fulcovú a Ďuriša. Vymenoval iba Baricovú, ktorú som ja navrhol a tvrdil, že Harabin je najhorší sudca, aký môže byť na Slovensku. A iba jediného nominanta menoval v tom čase, aj to som ho vybral ja. Harabin bol na Slovensku vždy najhorší. Vybral mojeho adepta a ostalo opäť ďalších, áno. To znamená, že z tých piatich mal vybrať Kiska dvoch a vybral len Ďuriša. Čiže tu zjavne porušil ústavu a tam mal na výber sudcov Sopoliga, Bernát,
a vonkaj sudcovia krajského súdu, krajský Košice a Nitra, a Fulcová, krajský súd Bratislava. A on si vybral nad rámec buď Lašakovu, alebo Mamojku. A potom bola druhá várka, hej, za sudcu Dobríka, ktorý odchádzal, parlament mu predložil dvoch adeptov. Lašakovu a Mamojku. A z tej druhej etapy mohol vybrať len Lašakovu, alebo len Mamojku. Nemohol vybrať. A to je zjavné porušenie a hrubé porušenie ústavy. A teraz vám poviem, aké to bude mať následky. Hej. A pán Kiska sám nevie, čo robí. On sám seba zrušil. Hej. Ale to je pre neho typické. Fakt treba, aby si preštudoval Dostojevského. Ale ja neviem, či on vie, že kto je Dostojevský. To je druhá rovina problému. No, pozrite sa. Z tej prvej várky, teraz tam sudca Bernát, sudca Sopoliga, sudca Fulcová, sudca Volkaj, dajú ústavnú sťažnosť, áno, že boli poškodené ich ústavné práva a zjavne boli poškodené, lebo ani jeden z nich nebol vybraný. No a ústavný súd musí vyhovieť každému z nich. A čo musí nasledovať? A to je to, čo súvisí so zrušenými amnestiami, že niekedy ústavný súd razil tendenciu, že každý nález ústavného súdu platí len dopredu. Aj keď sa povie, že boli porušené práva Volkaja a Sopoligu, platilo by to len dopredu, ale tým, že zrušili amnestie dozadu, na žiadosť Kisku, teraz ústavný súd, keď bude sledovať toto rozhodnutie, tak zruší Kiskové rozhodnutie o vymenovaní Lašakovej a Mamojku. A musí zrušiť, keď chce pôsobiť kontinuálne a predvídateľne. To je jedna vec. Druhá vec. Keby sa títo nesťažovali, tak sa môže stať čo? Že postaví sa nový rozvrh práce a ľudia budú písať ústavné sťažnosti, áno? No a dostane to Senát, kde bude Lašáková alebo Mamojka, aspoň jeden z nich. A každá procesná strana môže, ten ústavný sťažovateľ, môže namietnuť tento Senát a povie, že sudca Mamojka je neústavne zvolený a ho namietam. No a namietkový Senát musí povedať áno, že prezident republiky rozhodol tak, že nevieme, či má byť Mamojka, alebo či má byť Lašaková, lebo môže byť z nich iba jeden. Ja sa len chcem spýtať, že ak tí sudcovia, ktorí boli nabrhnutí v prvej várke, ak sa teraz neodvolajú a nebudú namietať proti tomu, čo dnes urobil prezident, tak vlastne sa nič nebude diať. No, môže sa diať, veď vám hovorím, tu bude nejaká kauza, ktorú bude mať v Senáte Mamojka alebo Lašaková. No a procesná strana, ústavný sťažovateľ namietne tohto sudcu. A namietkový Senát povie, keď chce rešpektovať to rozhodnutie ústavného súdu doktora Brňáka, ktorý uložil mu povinnosť vrátiť sa do bodu nula, lebo toto rozhodnutie ústavného súdu jasne hovorí, že sa prezident musí vrátiť do bodu nula a teda menovať dvoch sudcov z prvej etapy a jedného sudcu z druhej etapy. Tak musí povedať, že áno, nemôžeme hovoriť, že Lašaková je ústavne konformným spôsobom zvoleným sudcom, alebo to isté vo vzťahu k Mamojkovi. No a tým pádom môže dojsť aj zrušeniu v podstate v tejto druhej procesnej situácii. Neviem si predstaviť síce, ako by došlo k zrušeniu rozhodnutia prezidenta, ale mohol by tento senát namietkový v podstate ho vyfalovať jedného aj druhého tým, že je neústavne konformne zvoleným sudcom. Takže myslíte si, že v budúcnosti to je jedno teraz, či za týždňa, alebo za rok, za dva, proste nejakým spôsobom sa toto bude musieť vrátiť do bodu nula? Keď chceme hovoriť o právnom štáte, tak ináč to ani nepôjde. Ja osobne som presvedčený, že títo sudcovia podajú ústavnú sťažnosť, pretože keď išli doteraz cestou obhajoby svojich ústavných práv, že budú len v tom pokračovať, pretože už flagrantnejšie nemohol Kiska porušiť ústavné práva, ale Kiska, hovorím vám, dostal sa aj do pozície, ešte by som to chápal. V tej motivácii, keď povedal, že chcem tam
sudcov, alebo sem odborníkov a nie politikov, lebo toto niekedy hlásal. A teraz, no porušil ústavnosť v smere posilnenia politizácie, keby ju ešte pozitívne porušil v smere posilnenia sudcovského prvku na ústavnom súde, tak ešte by toho sladiska etického, ale nie sladiska ústavnosti, mohlo by len byť ospravedlniteľné. Rozumiete, na čo myslím? A preto som na úvod vyslovil toto podozrenie, ktoré ako jednoducho sa tu veľmi núka, že prečo to urobil, hej, že dal politikov. Myslíte si, že prezident republiky nevedel, čo robí? Viete, ako pán redaktor, ja už niekedy mám pocit iný, hej, že pán prezident, už keď mu aj napíšu 4 vety, tak on ich prečíta aj s preklepom. To je jedna vec, ale ja v tejto spojitosti si dovolím pripomenúť menovačku, kde bol na menovačke môj syn. A práve ten mi hovoril, že či som si to všimol, a hovorím, no že čo, že prejavil pána Kisku, keď ich menoval. A hovorím, nie, veď som bol na rehabilitácii, tak som ani to nepočúval. A on, Braňo, mi hovorí, že jemu zasvietila normálne kontrolka, keď prezident začal rozprávať, že chce, aby rozhodnutia boli presvedčivé, predvídateľné a tak ďalej, a Kiska, že začal hovoriť aj, že za istých okolností musia byť rozhodnutia aj odvážne a majú v tej odvážnosti rešpektovať verejný záujem. No tak to je dačo desivé, pán redaktor, to je dačo desivé. Kto povie, čo je verejný záujem? Kto on? On povie, že verejným záujmom Slovenskej republiky je, aby sa zabudlo na daňovú kriminalitu Kisku. To je verejným záujmom. Súdca nemôže rozhodovať podľa verejného záujmu neidentifikovanej osoby. Súdca môže rozhodovať len podľa ústavy, medzinárodných dohovorov, ktorými sme viazaní, zákonmi a na podklade dôkazov a skutkových okolností vyplývajúcich zo spisu. Súdca nesmie rešpektovať verejný záujem. A tento človek ich navádzal na neústavnosť. Ani jeden z mainstreamových médií si to nevšimol. A ich tam niečo nevšimol. No tak asi aj nie, lebo oni teda tieto súvislosti nekápu a majú napísané niečo dopredu, čo môžu komentovať a čo nemôžu. Keby som to povedal ja, tak určite by si to všimli. Ale sa režim nedovolí komentovať čím sa Kiska preriekol, alebo mu to možno Sereš nadiktoval rovno. Ja si myslím, že tam má to je dačo strašné. To je dačo strašné, že by prezident republiky navádzal budúcich sudcov na neústavnosť. Dobre, pán Hrabín, ďakujem vám veľmi pekne za komentár. No a my uvidíme, že čo sa bude teda diať, či sa tí sudcovia z tej prvej várky vôbec ozvú. Podľa môjho názoru určite, no ale nechajme sa prekvapiť. Necháme sa prekvapiť. Ďakujem veľmi pekne. No, pozdravujem, dobrú noc. Dovi.